Nazdar, nazdar, toto video bude veľmi krátke, pozdravujem z Dubravky. A videl som, že nakupujete cez môj kód KOPACKOVO na ilevneteamsport.sk alebo CZ a ja som si povedal, že jedného z vás každý týždeň odmením. A povedal som si, že jednému z vás vždycky pošlem práve túto loptu, s ktorou si kopeme napríklad so Smilom. A je to lopta Erima 11 Team Sports, je to jedna z tých lepších a myslím si, že poteší každého z vás. Pokiaľ by si chcel práve túto loptu, jednoducho zdieľaj svoje kopačky, ktoré si kúpil v Ilevne Team Sport, označuj Ilevne Team Sports, označuj KOPACKOVO a ja jedného z vás každý týždeň vyberiem a obdarím práve touto loptou. Takže som zvedavý, koľko z vás sa práve zapojí a držím palce. Čau!